Takže čauko ľudia, naše meno je Victory Royal Duo a dneska tu mám takého jedného hostia Čika, ktorého ste ešte na mojich videách nevideli. Kde si? Hej! Tu som. Tu som. Ľudia, tu som. No. A dneska hráme Rival. Áno, presne tak ako na minulých videách. Lenže dneska si ideme zahrať 1v1 aj 2v2. Ha, máme iný. Jak si doletel? Yes. Si unskill. Ja? No vieš, no moja mamka. Si už môžeš skúšiť, že kde si. Kokos. Ideme si dať Marianskú pozdrav a kokosonka. Ja to idem s pištoľkou dať. Ja som spadol do vody. Ty si to vyhral. Ľudia, chcete to mať ešte nejakého iného ešte borca? Tak môžeme napísať. Volá sa Moto. Moto ako moto z auta, hej? Moto auta. Už to býva ostré. To ti poviem, že pusy dostal, že? Stačí jedna rána a som dole. Daj si dačo iné, nebuď unskill. Ľudia, poďme si na takú teraz toto hru, že 1v1, ale môžeme používať iba ruky. Žeri do... To bude strašne hardcore. Poď sem. Poď sem. Dobra. Tak teraz ideme 2v2. A ľudia, nechcete tu ešte jedného nechcete tu ešte takého kamaráta? Ďalšieho? Na pomocníka, nechcete? Asi nás nepočujú, že? No, mám ešte jednu otázku, že neviete ako zapnúť na YouTube komentáre, lebo ja som asi už fakt hlupý a neviem to. Ale fakt zapni komentáre, lebo komentáre si ďalšiu hru nebol. Ja vám pozerám video, čo ste točili s... Jak sa volá? S... tým Richterom, čo ste točili, tak my máme ešte jedného kamaráta, ale ten možno bude v budúcom videu. No, ktoré vyjde zajtra. Kde hráme presne Phasmophobia. A stal sa tam strašne neuveriteľný zázrak. Takže Čo? pozrite si, čo sme točili. Takže Doki, daj Doki. Nesplaš. Doki. Yes, Doki. Rido, musíme tých ľudí, vieš čo, rozbiť.
lebo potrebujem kľúčik. Ja ich mám 7. Viacej ich nezískam. Ja mám 25 kľúčov, ľudia. Pam, pam. Oni majú strašný aim. Dobrý. Ja som dal 50, on mi dal 60. Haj, mám aimit. Oni sú unskill. Je to sekalo. Mne to sekalo. Dobre, Rido, musíme ísť dvaja. Vieš, kde ťa ja mám? Kde to idem? Ja idem dať asátku a idem ich vyspamovať, takže sa z toho ani jej babka nespamätá. No, ľudia, vidíte, aký je spamer. 22. Jednému spadla Wi-Fi. Yes, sir, yes, sir. Dobre, teraz ideme s lúkom. Lebo tam tento už nemá On, ako on, pôjde na ten, on pôjde na ten sivý dom. Ja sa odpiknem, pozor, pozor. Aha, to mi dá damage? No vieš, no nedá. Dať to full damage. On je tu. Kde? Yes. Kde bol? Borec sa pokakal, očividne. Ja už mám otázky, jestli možno si kúpim novú zbraň, ľudia. Ja musím dať shot Eclipse. Koľko stojí met? Drahý. Toto tu je drahé, čo si mám kúpiť? Mám 31. Mám si kúpiť RPGčko, ale asi si kúpim motorovku, ľudia. No, Lebo motorovku ešte nemám. A k tomu si ešte mám 15, čo si mám kúpiť za 15 kľúčov? Asi veľkého. Ja akurát som v šope. Kúpim si toto. Idem oslepovač. A? Poď sem, kde si? tu. Ja mám, že quest, že Eclipse Citadel. In the shooting range. A neviem ani čo to je, tak nemám šancu. Poď sem. Neviem, čo je to. Oni to zrušili vlastne. Arido. Dobre. Poď sem. Rido, poď sem. Ja idem na spawn. Dobre, poď na spawn. Ja si myslím... ľudia, asi myslím si, že pre dnešok by to bol asi koniec. Že Rido? Ja by som dal ešte jedenkrát 2v2. No tak ideme dať 2v2 ešte, ľudia. Taký bonus vám dáme. No. Typek s akáčkom. Mu zavidím. Moje zbranie sú zatiaľ Assault Rifle. To je všetko.
Abel. No, už jde do 2v2, zapni to. Rido, kde si tak dlouho, bo ti vyfocím ti. Chceš? To tvoje, to ještě ne, čo... Čekaj, zapínám. 2v2 zapínám. Dobrý. Ak to nepôjde, tak dáme No. 3v3. 3v3 nejde, ti poviem rovno. Dobre, mám ľudia. A k tomu flashbang. Borcovi hodím flashbang a dám mu motorovkou. Delete cancel. Tak. Tebe spadla Wi-Fi. Nie. Tak mi pošli, abo ja ti pošlem. Ja už som ti poslal. OK. Daj povedť 2v2. Pam. No zapínam. Ak napíšeš zase cancel, tak už asi neviem, čo zrobím. Tak možno bude koniec videa, ľudia. Načítaj sa. No poď. Mám zatvorené oči a prosím. Yes, ide to, Rido. Keď ste to viacej počuli. Fú, ja idem pod tým, čo máš ty. To je dobrá mapa strašne. Yes. Jo, Rido, ja to nenávidí. Berem si flashbang, bo Timo, Rido, že ja mu hodím flashbang, nepozeraj sa, hej. Rido, nepozeraj sa, budem hodím flashbang. Dobre, poď. Stali flashbang, poď. Si myslíš, že to bude napadnúť ten flashbang? Už to nepáli. Pozor. No tak ja nemám šancu. Ja som dal aspoň jedného. Či? Nie, nezabil som. Vyzerá, že ma zabil. Hodím mu tam flashback, hej? Rido. Tak sa nepozeraj, hej? Však to nefunguje. Dobre, poď. Zraním ťa. Boros na 15 život. Tak. Idem fakt spamovať. Teraz nemáte šancu. Hej, tam. Poď, Rido. Nevadí. Mám skilly. Začali spamovať. Máš aj ty RPG? Ja nemám RPG, nemám. Keď oni pôjdu, tak ja im tu hodím flashbang, dobre? A ty sa nesmieš pozerať. Nepozerať! Jeden spadol z mapy. Jeden hore nad nami. Tak nie, je na druhej strane. Timo, pozor. Či Rido. Rido, poď, máš plné životy. Pozor, Rido. Rido. No, Dobre, tam ten jeden napísal, že nejde chodiť. Takže ja zrobím. Pozri, kde ja som.
dosť tesne to bolo. No, No, ľudia, ešte. pre dnešok tohto bude koniec. Rido, kde si? Aj ty sa poď rozličiť. No, takže nezabudnite hodiť like, odber, zdieľať video. A my sa s vami lúčime, takže čus. Odberí. Tiež dajte. Dobre. Čaute.